Múzejníci si noc múzeí a galérií pripomínajú od roku 1977. Pripadá na 18. máj, odohráva sa ale vždy najbližšiu sobotu k tomuto dátumu. A to práve z dôvodu, aby sa na ňom mohlo zúčastniť čo najviac návštevníkov. Pozrite sa na to, ako to vyzeralo v Podtatranskom múzeu. Do podujatia Noc múzeí a galérií sa od začiatku zapája aj naše Popradské múzeum. Vždy je to iný program, väčšinou sú to aj komentované teda prehliadky v expozícii, ktoré sú tu v múzeu. No a samozrejme aj ďalšie, tak som povedala, sprievodné podujatia, hlavne ktoré sú určené napríklad deťom, rodinám s deťmi. Návštevníci prichádzali aj do našeho ďalšieho objektu, ktorý máme v Poprade v Spišskej Sobote, ale v súčasnosti teda hlavná pozornosť je upriamená práve na teda ten objekt tu. V rámci podujatia Noc múzeí a galérií sme mali pre návštevníkov pripravený bohatý kultúrny program. Začínal sa o 16. hodine vernisážou výstavy Začepčený Spiš. Následne vystúpil folklórny súbor Hajduky z obce Vyšné Lapše, ktorý nám predviedol ukážku čepčenia nevesty z oblasti Severného Spiša. Podujatie bolo doplnené komentovanými prehliadkami otvorenej výstavy Začepčený Spiš, ako aj expozície Poprad a okolie v zrkadle vekov. Taktiež pre deti sme mali pripravené tvorivé dielne, kde si mohli napríklad utkať vlastnú čelenku na hrebeňoch. A taktiež máme pripravený pre návštevníkov fotokútik, kde sa môžu počas celého trvania výstavy, ktorá bude až do 30. septembra 2022, odfotiť v dobovom oblečení. Otvorenie výstavy Začepčený Spiš sa konalo práve v tento deň a je unikátnou prehliadkou pre všetkých milovníkov folklóru a tradícií. Výstavu sme pripravovali už od roku 2021 a je výsledkom spolupráce Podtatranského múzea, Kežmarského múzea a súkromných zbierok z celého Spiša. Čepiec ako pokrývka hlavy vydatých žien bol známy u Slovanov ešte v časoch pred príchodom kresťanstva. Nosenie čepca bezprostredne súviselo s obradom čepčenia, ktoré sa konalo počas svadby niekde krátko po nej, a tento zvyk sa zachoval aj tam, kde iné tradičné obrady už vymizli. To svedčí o dôležitosti tohto obradu, pri ktorom žena menila svoj spoločenský status. Začepčená žena po vydaji už nesmela chodiť bez prikrývky hlavy. Spočiatku ich využívali predovšetkým ženy vyšší ich sociálnych vrstiev, pre ktoré predstavovali estetický doplnok. V ľudovom odeve sa začali vyskytovať neskôr. U nás, keď sa žena vydala, znak vydatej ženy bola chomla a žena dostávala do daru tieto čepce. Skoro každá žena vedela niekedy u nás necovať a tie bohatšie ženy ešte u nás žijú, tie staršie panie, ktoré mi povedali, že ja som mala vyše 60 čepcov, keď som sa vydala, a taká chudobnejšia okolo tých 20. Na výstave ich môžete vidieť viac ako 50, a to zo 40 lokalít. A sú to lokality známe aj neznáme. Snažili sme sa zamerať práve na tie neznáme lokality Spiša. Na výstave sú prezentované aj čepce mestského typu z 19. storočia. Čo sa týka tých ľudových čepcov, tak asi najstaršie, čo tu máme, sú čepce z polovice 19. storočia zo Zamaguria, z obcí Ždiar a Malá Frankova. Čepce mali primárne úžitkovú, teda ochrannú funkciu pre ženy pracujúce v nepriaznivých poveternostných podmienkach, ale podstatné bolo aj na prvý pohľad zjavné odlíšenie vydatej ženy od slobodného dievčaťa. Podľa čepca bolo možné rozoznať aj spoločenské postavenie, národnosť či náboženskú príslušnosť jeho nositeľky. Takou zaujímavosťou možno je konkrétne na našej výstave jeden z mála zachovaných mantáckych čepcov, teda čepcov nemeckej menšiny mantákov, ktorí žili na našom území. Okrem tradičných čepcov zo Spiša sú súčasťou výstavy aj ženské šatky na hlavu a dievčenské party a partičky. Výstavu Začepčený Spiš z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia výškou 3000 eur. Celú výstavu, ktorú stojí za to vidieť, môžu návštevníci obdivovať v Podtatranskom múzeu až do 30. septembra 2022.